Dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii na tému tvoriť pracovné miesta na vidieku alebo nie, alebo politika chce rušiť pracovné miesta v Moldave alebo dvou. Dovoľte, aby som privítal na dnešnej tlačovke tých, ktorí budú držať túto tlačovku. Bude to generál Pavel Macko, Norbert Kušinský, ktorý je viceprimátorom mesta Moldava nad Bodvou, a vítam medzi nami aj primátora mesta Moldavy nad Bodvou Slavomíra Borovského. Takže Palo, slovo je tvoje. Ďakujem pekne, dámy a páni, prajem príjemný deň. Je pre mňa cťou byť po dlhšom čase opäť v Moldave nad Bodvou. Ja keď som bol veliteľ logistiky, tak mal som tu v Moldave svoj útvar, vyzbrojenú základňu, mali sme tu vojenský opravárenský podnik. Prišla taká doba, že sme si už mysleli, že to nebudeme potrebovať, a zrušili sme vyzbrojenú základňu, priestor sme uvoľnili a odovzdali sme ho mestu v nádeji, že mesto ho lepšie využije. No len doba sa zmenila a bohužiaľ máme za našimi hranicami vojnu, ale hlavne zmenila sa bezpečnostná situácia, my znovu musíme investovať do našich ozbrojených síl. Naše ozbrojené sily majú staršiu techniku, ale zároveň dostávajú aj novú techniku. A my nechceme, aby sme túto techniku alebo to, čo dostaneme a kúpime pre ozbrojené sily, aby sme chodili opravovať niekde do zahraničia a zamestnávali tak cudzích ľudí. Lebo ak už musíme tie peniaze vyložiť na techniku pre našu armádu, lebo potrebujeme armádu, aby vedela zaistiť bezpečnosť, ak potrebujeme chrániť naše hranice, tak opäť musíme dať tým vojakom, policajtom nejakú techniku. Takže momentálne sme v situácii, že vojenský obranný priemysel by sa rád vrátil do Moldavy. On tu je, ale je tu v obmedzenom rozsahu. Podnik Constructa Defence tu má svoje zariadenie, ktoré využíva po bývalej VOPke, po bývalom vojenskom opravárenskom podniku, a chceli by rozšíriť túto výrobu. Ja chcem povedať, že bez ohľadu na to, že ako sa teraz rozhodneme, toto rozšírenie výroby sa stane, ale mrzí ma, že práve v Moldave, kde máme dlhoročnú, 10 ročia, dlhú tradíciu, a aj ľudí, ktorí tu pracovali v tomto obrannom priemysle, ktorí tu majú ešte tie zručnosti a kde by sme mali aj potenciál znovu ich obnoviť, a je to región, ktorý by veľmi potreboval aj nové pracovné miesta, tak sme sa dostali do situácie, že politikárčenie nám vlastne vyháňa tento podnik z tohto priestoru. To znamená, máme tu voľné bývalé kasárenské priestory po výzbrojnej základni, máme tu zbrojovku Constructa Defence, ktorá chce rozšíriť tú svoju výrobu a rozšíriť svoje kapacity, lebo je to potrebné pre našu bezpečnosť, pre Slovenskú republiku. A bohužiaľ politikárčenie ako keby nám zastavilo tú možnosť rozšíriť túto výrobu. Lebo to sa bavíme aj o tom, že sa vytvorí ďalších 100 pracovných miest. No a Constructa je pred ťažkou dilemou, že buď to dokáže urobiť tu a bude mať pokope všetky tie zariadenia, ktoré má, a tie prevádzky, ktoré tu má v Moldave, alebo sa jednoducho rozhodne a urobí to niekde inde, napríklad v Prešove po bývalej VOPke alebo v iných priestoroch, a tým pádom aj ľudia tu v meste a v okolí stratia aj túto možnosť. Takže vlastne máme tu tri veci, ktoré sa nám kulminujú alebo tak schádzajú v čase. Máme potrebu rozšíriť túto výrobu, máme tu voľný priestor, ktorý momentálne mesto nevie úplne využiť, a máme tu ponuku Constructive Defence, ktorá chce investovať do svojho vlastného zariadenia, takže ponúka peniaze za to, aby dostala naspäť ten priestor, ktorý je tu po výzbrojnej základni, a zároveň chce investovať do novej výroby, do novej prevádzky a zamestnať ďalších ľudí. Takže ja by som chcel na záver tohto krátkeho vstupu poprosiť, že ide o našu spoločnú bezpečnosť, ide ale aj o možnosť dať našim ľuďom zarobiť, občanom tuto priamo v tomto meste a v okolí, a zároveň riešiť aj našu bezpečnosť. V opačnom prípade Constructa to bude robiť niekde inde, lebo určite som presvedčený, že nechceme, aby my sme našu techniku, či už vyrobenú na Slovensku alebo kúpenú, tú, ktorú si nevieme vyrobiť, aby sme ju opravovali niekde v zahraničí a dávali zarábať zbytočne druhým za vysoké peniaze. Je to naša bezpečnosť a mali by sme ju mať vo svojich rukách. Ďakujem pekne. Pán viceprimátor. Ďakujem za slovo.
Vážené dámy, vážení páni, vítam vás v Moldave nad Bodvou v prirodzenom centre údolia Bodvy, kde táto ponuka, ako už odznelo od pána generála Macka, táto ponuka prišla pre mesto v takých časoch, keď prekonávame jednu krízu za druhou a tá finančná pomoc alebo tá finančná injekcia, ktorú by mesto získalo odpredajom svojich priestorov, svojich pozemkov v bývalom vojenskom opravárenskom podniku, by mestu pomohlo nielen prežiť, veď vieme, aká je situácia všeobecne s rozpočtami miest v tejto dobe, ale pomohla by aj nejakým spôsobom zveladiť, či už školy, škôlky, v neposlednom rade nejaké chodníky, bežné veci, ktoré občania potrebujú. Je mi ľúto rozhodnutia väčšiny poslancov za stranu Aliancia, ktorí jednoznačne a jednohlasne odmietli túto ponuku, jednak aj rokovať o tejto možnosti odpredaja týchto priestorov, ale odmietli rokovať o tom, či chceme v meste ďalších 100 pracovných miest, a bojím sa aj o tie pracovné miesta, ktoré sú už vytvorené v rámci Constructive Defense. Podmienky sú dané, priestor je daný, vedenie mesta je pripravené výjsť v ústretí konštrukte. Na záver by som požiadal poslancov za stranu Aliancia, aby prehodnotili tento postoj k tejto otázke a začali rokovať o tejto otázke s tým, aby sme dospeli k tomu, aby sa tieto pozemky využili v prospech mesta a v prospech celého regiónu údolia Bodvy. Ďakujem. Krátko, pán primátor. Ďakujem pekne. Osobne si myslím, že už bolo povedané asi všetko okolo zabezpečenia tohto projektu. Pre mňa ale ako nezávislého primátora tohto mesta je nepochopiteľné, ako politika môže ísť svojim konaním alebo svojou účinnosťou proti ľuďom. Je nepochopiteľné, že tu nejaká politická strana nechce 100 pracovných miest, nepochopiteľné, že tu nechcú mať rozvoj regionálneho typu, to znamená zamestnávania aj v širšej oblasti. Je nepochopiteľné, že sa tu niekto obáva v podstate o veci alebo o taký stav v Európe, na ktorý absolútne nemá mesto Moldava vplyv. Nerozumiem a preto som veľmi rád, že ste prišli, že svojou politickou angažovanosťou podporíte tento projekt a ja vyzývam Alianciu, aby prestali klamať ľudí a začali konať v prospech ľudí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, dámy a páni. Prešli by sme na maďarskú časť dnešnej tlačovky, kde ja zhrniem to, čo povedal generál Macko, aby nemusel lámať svojou lámavou maďarčinou svoje výroky spolu s viceprimátorom a naozaj nakoniec tej slovenskej časti dovoľte, aby som povedal. Politikárčiť je možné v parlamente, ale je treba si položiť otázku. Má sa robiť politika z toho, či tu ľudia budú mať z čoho žiť? Má sa robiť politika z toho, či tu ľudia majú zamestnanie alebo musia odísť preč? Ako tu je ťažko pochopiť, keď niekto uvažuje nad tým, že v Moldave nad Bodvou nie, že nepotrebujeme 100 nových pracovných miest, ale je ochotný ohroziť aj tých 50, ktorých dnes tu existujú. Lebo tak, ako generál Macko povedal, je toto v hre. A každý preto, lebo je politika, sú voľby, toto ohrozuje. Chcel by som aj ja sa pripojiť k ostatným, aby poslanci Aliancie prehodnotili svoj postoj. Však tento priestor mesto dostalo za 1 euro. Dnes mesto môže dostať 2 milióny eur za tento priestor. Môže tu vzniknúť ďalších 100 pracovných miest. Táto štátna firma bude investovať do modernizácie týchto priestorov. To dá ďalšie príležitosti pre tento región. Je hlúpe a zbytočné vzdať sa tejto šance a vyhodiť ho von oknom a povedať, že my to tu nechceme a pošleme to niekde inde, lebo tie stroje sa budú opravovať. Každému musí byť jasné. Keď nie v Moldave, tak v Prešove alebo niekde úplne inde. A my by sme boli radi, keď v tomto priestore sa prirodzená tvorba nových pracovných miest tvorí
tak aby sme ho podporili a nie tomu bránili. Takže chceme aj touto cestou vyzvať a nie preto sme tu, aby sme robili politikárčenie. My sme tu preto, aby tu ľudia mali pracovné miesta, aby sa ľuďom tu lepšie žilo a podporíme každú snahu, ktorá vedie práve do tohto segmentu.